všetci v novom videu. Dneska budeme hrať s Dobreho. Dneska sa na mňa joine sami. Vidíme, že už je online. Takže idem si ho aznúť. Dobre, a sme na private serveroch. Takže ideme sa joinúť. Takže za chvíľku, keď sa hneď napojím, sami sa na mňa joine. Uvidíme, že či to je realita, lebo ja si myslím, že to asi možno. Uvidíme, že či mi dá aj nejakého brainrota. Tak už sa joinujeme na 100 brainrot. Lenže to trvá hodinu. Dobre, takže uvidím, že či sa sami na mňa joinie. OK. Kde je sami? Toto je sami? Sami! Giftneš mi brainrota? Skoč, ak áno, a rob takto, že nie. Prečo nie? Daj brainrota. Sami, chcem brainrota. Môžem brainrota? Sami sa... Čo? OK. Môžem brainrota, sami? Toto si ty? Sami, poď sem. Teraz si ty zajačík, sami. Come here. Pozrieme sa na toto tu na. To si ty? Áno. OK. Takže môžem nejakého brainrota? Skoč plus ak áno. Prečo nie? Mám či čapať, až kým mi nedáš. OK. Brainrota? Tak musíš dostať z mytých Lucky bloku. Musíš dostať. Čo musím dostať? Sami. Aby, keď chceš dostať nejaký darček odo mňa, musíš dostať z tohto tu Lucky bloku storičku z XXX Lux. Nakupujte. S radosťou. Dobre, idem. Musíš aura farmiť. Vedi, dáti. A keď nedostaneš nič, Tak. nič. A čo, ak dostanem tú stoličku? To bol prvý Sammy voice reveal. Toto je môj hlas. Sammy voice reveal. Sami voice reveal. Sami, a ak mi nepadne stolička, ale niečo horšie? Tak pôjdeš na vec. A ak mi padne tá stolička, tak čo dostanem od teba? To je tajné. Choď otvoriť. Dobre, takže ak mi padne stolička, dobre. Jedno mesko veľké. Idem aura farmiť. Prečo ma nazval Sami mesko? Mesko, Sami, ty vieš po slovensky. To kedy? Bum. Yes. Daj darček. Kde je darček? Kde? Daj mi. Dobre, dejte. Vaši ty kámo, invajtku. Dobre, a... Sammy voice reveal. Ja nie som celý čas z Brazílie, ja som celý čas zo Slovenska. Dobre, takže Sami mi ide dať inviteku. Sami ešte raz, lebo som mal mom. Ja nechcem mať. Ešte raz, Sami. A ty mňa nesie... Aha, nechcel by som byť taký tučný. Tučko, Máš mne. nevidím ju. Dajte mi to. Tupý. Dobre. Idem Sami. Prečo klik? Musíš dostať Lucky bloku Lak Sahura, ináč nebude darček. Ale ja chcem Giftinyho. Dobre, koľko tých... Ja si šetrím na video. Ja si šetrím na... Je úplne jedno. Si šetrím na video, tie Lucky bloky. Dobre. Sami, čo ma teraz akože tu samiuješ? Ber si to. Som ja opitý. Ty som ja opitý? Ale si opitý. Čo? Dobre. Takže ideme ešte raz otvárať Lucky block. A musíš aura farmiť pritom. Chcem vidieť auru. Dobre, a čo mi musí padnúť? Musí mi padnúť Lak Sahur. Dobre, takže musí mi padnúť Lak Sahur. Otváraj. Premením si zatiaľ za ten čas jazyk. Jak sa mení jazyk? Počkaj, dám si Chinese. OK, a čo mi padlo? Čo mi padlo? Ty, ko! Dobre, ale keďže si sa snažil, tak ti dám nakoniec ten darček, aby som nebol držko.
Jupi, daj. Dobre, takže... Dare, ďakujem za ľahkú koráču. A idete nám tieto to na klaukuruj. A ja budem prvý na ready. Ja budem prvý na ready sami. Vidno, že sami má jeho... Pani Jaručko, Sami jablčko. Často písali, že ja som star klasik, tak to vôbec nie je pravda. Ja som sami Rodríguez. A pochádzam zo Slovenska. Fajne, jablčko. Sami priznaj sa, či si Star Classic. Nie, ja som sami. A som zo Slovenska. Určite. Áno. Vrajú, jak som povedal, vrajú na... A chcete vidieť W Fuse? Ešte raz, čo to? Sami ho volajú Skumbík. Sami, čo robíš na Fuse? W Fuse. Dobre, takže sami robiť krásny fusík. Neviem, čo robí za fuse. Nejaký krásny. A nie, že strawberry elefant. Určite. Už vie tu euro? A čo musíš čakať 15 minút. To je úplne jedna. Prečo? To sa pýtam ako názor. Mlieka balobu. Mliekaš vlastne tu do čistu. Čo? Čo to je? Fuj, hudba. Tak, Dobre. mliekaš vlastne ti do ksichtu. Takže kúpujem, počúvajte šimpanziny. Pandaccini banani. Kakačíny, bananiny. Kakačiny bananiny. Pozri sa. Počkajme 15 minút. Ani pani, taká dobrá vec. Nechcem skipovať fuse preto, lebo sa mi nechce. Alebo som príliš bohatý. Sami. Sami voice reveal. Sami. Sami. 15 minút môžeme ísť do LTM. Tam ti ukážem, ako sa to má hrať, lebo poďme si zahrať duel medzi tým. Duel? Dám ti invite, ja som najlepší dualista na svete. Dobre, počkaj, mám no one duel. OK. Dobre, takže ideme do duel serveru. Vidím, že Sami je zo Slovenska. Vysvičený jablčkár. Áno. Čo tam Sami mu? Pipi avokado. Dobre, tam W. Keď vyhrajem, môžem dostať. No, presne Sami. Dobre. Ty nikdy nevyhráš proti najlepšiemu hráčovi na svete. Vyhraješ. No, keď ma volali v škole, No? Ronaldinho. Vieš, to je Ronaldinho. Ty chodíš do školy? Nechodím do školy. Tam sa mladý muž. A ty šiješ. A ty mladý muž tiež. Mladý muž! Hej. Ronaldinho. Sami. Ja to berem. Ber. Sami! Berem. Hihi. Počkaj. Budem to... Nie! Yes! Dobre, mám. To môj buk. Jaký? To opraviť. Nie! Mne zmizla vec v ruke. Si netrafil som medúzu, ty slúbko. Aha. Papa. Hej! Uvidíme sa v tej... Jaký šutu? Sami tu na dneska nám. Hej, Sami. Au. Vycvičený Slovák. Hrdý Slovák. Áno. Hrdý kačací Slovák. Hej! Sami! Vyhral som na... Sami! Tiši, buď, tupka. Je? Ucti si vytvorcu tejto najlepšej hry na svete. Fuj, nepáči sa mi vôbec. Chodíš? Aj ty? Netrafil si medúzu, vyhral som. Určite. Coď? Sami! Ja som nie. Najlepší duelista. Áno. Mhm. Ty, proti
Sądzę, że State Press mnie raz wygrał, ale inaczej ma wolę Ronaldinho. A jeden i... Sami, jem jabłeczko, także nie są jeszcze tak dobre, a ty jesz jabłeczko. A nie chcę mi sobie taki tu... Dobre? Sami to berę. Wilson. Nevedal si ani kebyže čo si to naprd... Sami. Właśnie już tam gdzie. Nie wiem. Na randy mam 80 rokov. Na 80 rokov na rande? Áno, a mám taký zadučký hlas. Však, Sami to není nejaký voice changer? nie, to nie je vôbec voice changer. A vieš, čo máš ten YouTube kanál, čo tam iba bye-byeuješ? Áno, lebo Aura Farming, máš nejaký problém? Poďte. Táto si den. Pozor, lebo on tam mi medúzu. Máme dušu, si bezmočný. No daj. Sami, no netrafil. Píšku, ja som si pamätal Brinodov. Brinodov? Počkaj, ja čekám, vyhral som. Sami. Som najlepší. Sami. Teraz je môj. Sami. Return to Babrike. Continue. Sami. W-stream chat, W-stream. W-stream. Počkaj, ešte sa joiníme na svoj private Discord. Ti ukážem niečo cool. OK. Veľmi dobré video. Mhm. Skús mi gradu. Co robisz? Będzie rozprávaš tak mekučko. Iba ja mám taký mekučný hlas. A ja mám taký mekučký hlas. Eid Mubarak to everybody that celebrated. Eid Mubarak, Sami. To je sviatok. A čo to? Happy Eid Mubarak. Čo to? To je počem, kámo. Ty si na Čo mi normálne serverí? Kradnú mi. Sami mu kradnú. Ty tučky. Joinol som sa na teba? Ty si normálny. Mhm. To ja si im dojdu na ten private, ale Celý deň si vychutnávam toto fajné. ak sa vám toto páči, Jablko. video, tak dajte like Alamemu a dajte môj odber, lebo má najlepší video na svete. Pravda. Ale Alame je najlepší. Sami hovorí, že Star Classic má najlepšie. Sami, teraz si to vyriešime. Takže sami. Nie, Fakt? Fakt ty si Sami? Nie si ty Star Classic? nie je to taký. Priznaj sa. Poďme. Nie si ty Star Classic? Toto môže iba sami zrobiť, také kúlové veci. Poďme. Kde si? Poďme aj blízky. Dobre, idem. Máš jednom kruté. Som ti odomkol. Sami. Poďme aj blízky teraz. Sami, nemôžem ísť za tvoj bejsky. Lebo som admin. Sami! A pozri sa na moju blízku. Pozri sa. Pozri sa na Bandea. Čo si siahol Bantea? Sami. Dobre, takže poď sa prísť Sami. Kde si Sami? Povedz nám, fakt, nie si Star Classic? Nie som. 100%. Nie som. Priznaj sa, Sami. Sami, priznaj sa. Sami. Nie som tak. Sami, priznaj sa. Sami, kde ideš? Čo robíš, Sami? Hej! Nie! Sami! Sad. Sami sa divol. Dobre, nechcem na to Sami. Ale aspoň, že to jablčko. Dobre.
Sami, dáš mi naspäť? Nie. Dobre, takže odpájam sa. Dám si pozor na... Dobre, Sami, akože kvôli tebe tu nás skončím video, lebo čo ty robíš? Jaký? Ja ti mi odomknúť. Nie. Čo si mi odomkol? Strawberry elephant. Vyskal život. Strawberry elephant. Nemôžem ti na toto strawberry elephant. Príliš to rozvíjí ekonomii. Jaký čo tu? Sami dneska rozpráva. Sami. Poďte na chvíľu, podám ti môj bečku. Poďte sa. Si tu? Som. Kde si? Ukáž sa. Ukáž sa, kde si môj bečke. Som tam 100%. Nevidím ťa. Som tam. Nie si. Som tam, idem do tvojej bejsky, dobre Sami. A už ťa vidím. Čau. Dobre, aha. Počkáme 4 minútky. Vás mi povedal, že ak ťa volali. Sa mi to, že ťa volajú Ronaldinho. Áno, lebo som bol najlepší na svete. Áno, Ronaldinho. Áno, Ronaldinho ťa volali? To čo? Za minútu mám fuse a uvidíš tú najväčšiu auru, akú si v svojom živote nevidel. Hej! Prečo ho domknú tú bejsku? Sami najlepší duelista. Sami! Au! To ma bolelo. Dobre, Sami, poď otvoriť fuse. Banhammer? Chcem. Áno, chcem vidieť. Mám zamknutú tú bejsku. Dobre, Pán Hammer, Banhammer. Sami! vidíš? Sami! Ja som na... Počkaj, idem odomknúť fuse. Odomknúť. Otvoriť. Sami otvor. Dal komunou. To je také cute. To je... Holy arepa. Trade Čilitujem. Priprav sa pred mojou bejsku. Kupuj Sami. Kolia ryba. Môj najobľúbenejší brainrot. Nie, Sami! Čak, Sami. Cool. Sami. Áno, chcem. Posledná vec. Čo robí Sami? Zeril som to. Čo zrobí Sami? Zeril som to. Čo si zrobil? Sami? Zeril som to. Selo si to? Wow, si to selo, neverím. No takže... Sami, môžem skončiť video? Sami, či ešte niečo? Ešte po na svojej druhej poschodne môžem na chvíľu Bunny Man. Chcem ti ukázať duplication trick. To... Bunny, šachur. Na čo Sami bere? Kde je Sami? Som na svojej blízkej. Ukáž, počkaj, tak pozriem sa, kto je na prvom meste. Rusty Nickel 40, okej. No, poďte. Rusty Nickel má Sigma... Ja som... Počkaj, poď sa pozrieť na Môžem aj Rusty Nickel. Poď sa pozrieť na leaderboard. Rusty Nickel je prvý. To je najlepší na svete, chápeš ťa? Rusty Nickel? Áno. Ale ja som lepší, lebo ja som šachný. Dobre, pozeraj, chceš byť ďalší pán Hammer? No. Nie! Sami! Nie! Sami! No, mám nové, že volá sa to, že Medusa Hammer. Nie, Sami! Chceš byť Medusa Hammer? Pozeraj. Nie, Sami! Sami! Idem hrať Grow Garden. Grow Garden? Tak sa joini. Grow Garden? Najobľúbenejšia hra. A čo s Celebrity, čo je lepšie? Grow Garden, počkaj, lebo sa joinim na svoj private. A ja si myslím stále, že Grow Garden je lepší. Idem na menej. Ty tam máš admin, ty tam môžeš... Ešte Brainrot to nebaví. Je to nuda. Neviem, prečo to ľudí hra. Nenávidím tú hru zo srdca. Asi už mážem zo... Dore, čo nenávidíš? Milujem Grow Garden.
Miluješ Grow Garden a na jakom mieście jest Dobrenoc? Asi na top 5, a Grow Garden je na top 15, ale to je jedno. Grow Garden je lepší. Dobra, takže čo si mi chcel ukázať? Máme Oj. teba dáček. Jaký máš darček? Darček máš pre mňa? Áno. Darček, Sania má pre mňa darček. Nie. Som v strede. Kde je strede? Kde je stred? Stred môže byť Sami, čauky Sami. Páči, oktobrom pre teba. Keď si taký chudobný. Ja keby som to Ja budu Grow Garden in the... Ja keby som také nemal. Lukáš, poď sa na moju farmu. Come here. To som taký bohatý. Dobre, dobre, tak si som bohatý. Nie sú už jedné bambusy v onom? To je bambusový účet. Bambusy. Počkej, Johnny sa na svoje hlavne učiť, prosím. Dobre. O nie, na hlavný prepínam si slot. Počkej, Okay, load them. You need to wait 1 minute before loading a slot. Počkáme 2 minúty. Ja sa Počkaj, čo to tu máme? Poď za mnou, kámo. Ja nie som kámo, dojde si. Grow Garden je najlepšia hra, milujem Grow Garden. To čo je Sami? A ty si vytvorca Grow Garden? Možno. Jandel alebo ty? Ja som vytvorca Grow Garden a Jandel je stylo Brainrot. Sme oklamali všetkých ľudí na svete. A kto je lepší? Tak Grow Garden podľa mňa. Grow Garden alebo časne nie, kto je lepší? Jandel alebo Sami? Jednoznačne Jandel. Takže ty sám, takže Aj keď som sami. Jandel alebo Sami? Tu máš Ešte raz. pocit. Povedz fakt, Jandel alebo Sami? No jednoznačne ja. Takže Sami? Áno, sami. Jandel admin abuse. Jandel admin abuse? Jaký Jandel nebyl? Poď sa na obrazovku. Jandel admin abuse. Jandel sa ti ide hackovať do hry. Easter update in... Jandel sa ti ide hackovať. Arctic War sa blíži. Musíme byť pripravení, moji kamaráti zo Steel Brainrot. Musíme byť pripravení. Brainrot. Sme si slot. Komu fandíš? Jasne, že Grow Garden. Vtip. Ste Brainrot lepší. Vidíš? Máme veľa kamarátov. Fandím, budem... Odbierame mu. No, otvor si ten slot. Ale počkať! Potrebujem 35 sekúnd, musím počkať. Jaký mesko? Poďme ti ukážem, jak sa má zasadzovať veci. Poďme. Kde si Sami? Svoj garden, prídeš? Sami? Prídeš? Tu som ti. Čo chodíš? Dobre, idem, no čau. Zasadíš? Čo zasadíš? No toč. Wow, no. Počkáš, kým vyrastie Karol? 20 rokov neskôr. Quantum rokov neskôr. A ty rád? Zoberieš? A poď. Prídeš tu, sem, stav, vidíš ma? Ty tupko? Ja nie som tupko. Nemá tu sem, Sami. nemá tu sem, Vyťahujem sa. Tupko. Dobre, idem si prepnúť slot. Ja predávam... Dobre, bum. Môj slot. Ako sa loaduješ, ako sa buguje. Sami. Ukázať dávky, poďme svojho. Aká je tvoja najzlacnejšia vec? Viem ti dať na ňu všetky črejky. Octoblum. A Octoblum. ktorá je tvoja najlepšia s všetkými črejkami, akože? Ktorý Octoblum je taký podľa teba najlepší? To je jedno. Ten asi úplne ohradne. To je jedno, daj mi nejaký random. Počkaj. Mňa prosím, do vašu ruku. Ďakujem. Čo dneska Sami rozpráva? Hej, tu máš Sami... Tu máš rak? Aha. Áno? Aha. Tak sa s ňou rozluč. Sami, budeš na viacej mojich videách? Nie! Lebo ti idem ukradnúť ženský Octoblum. Nie! Sami! Stačí! Sami! Stačí! Nie! Sami! Stačí! Fakt, stačí! Sami! Nie! Sami! Sami sa... Vidíme sa pri ďalšom videu. Dobre, takže ak sa vám páčilo video, tak čaute.